Dobrý deň, milí diváci. Vítame vás pri sledovaní inštruktážneho videa v časti o nastaveniach. V tejto položke si viete prispôsobiť funkcie set-top-boxu s vaším televíznym prijímačom pre plnohodnotné využitie našej digitálnej televízie. Začneme s tlačením tlačidla menu na diaľkovom ovládači a následne prejdeme na položku nastavenia. V tejto sekcii vidíme viacero možností ako lokalizácia, zámok, editor pre televíziu a pre rádio, set-top-box, sieť, aktualizácie a takisto položku o nás. Ako prvému z nastavení sa budeme venovať lokalizácii. Po kliknutí na položku lokalizácia sa otvorí okno s podrobnosťami. Následne v hornom riadku na pravej strane okna vidíme položky jazyk a umiestnenie. Potvrdením tlačidla OK na položke jazyk si máme možnosť vybrať medzi jednotlivými jazykmi od slovenčiny cez angličtinu, španielčinu, nemčinu a ďalšími. Pomocou šípky doprava sa presunieme na položku umiestnenie a potvrdíme stlačením tlačidla OK. Otvorí sa nám okno, kde vidíme umiestnenie a navolíme si mesto podľa vlastného uváženia a jednotky počasia. Na výber máme z metrických a imperiálnych jednotiek. Pre zobrazenie teploty v stupňoch Celzia zvolíme metrické jednotky a potvrdíme uložením. Ďalšou možnosťou z nastavení je funkcia rodičovského zámku. Slúži na zablokovanie nevhodného obsahu. Ako nastaviť rodičovský zámok? Po kliknutí na položku zámok sa na pravej strane zobrazí okno, kde je možnosť zmeny hesla. Do políčka napíšeme aktuálne heslo, ktoré zadáme pomocou numerickej klávesnice a potvrdíme tlačidlom OK. Rovnakým spôsobom napíšeme nové heslo, ktoré si ľubovoľne zvolíme a potvrdíme presunutím sa na políčko nastaviť heslo tlačidlom OK na diaľkovom ovládači. V našom set-top-boxe je taktiež možnosť nastavenia zámku. Máme možnosť zamknúť nastavenia, čo znamená, že pri snahe vojsť do nastavení je potrebné zadať platný PIN kód. Cez položku zámok aktívny si nastavíme čas uzamykania, respektíve čas odomknutia. Pre potvrdenie nastavení je potrebné posunúť sa šípkou dole na položku uložiť a potvrdiť to tlačidlom OK na diaľkovom ovládači. Ďalšou položkou v nastaveniach je možnosť nastaviť si priamo set-top-box. Ak sa na toto nastavenie presunieme kurzorom a stlačíme tlačidlo OK, rozbalí sa nám ponuka televízny výstup, rozhranie, systém. Toto je dôležité hlavne pri úvodnom nastavovaní set-top-boxu, prípadne pri zmene prepojenia s vaším televíznym prijímačom. Televízny výstup. V rámci tejto možnosti nastavenia si môžeme navoliť formát obrazu, pomer strán, televízny systém prefarby v režime NTSC alebo PAL a video mód pre rozlíšenie 720p alebo 480p. Rozhranie. V rámci tejto možnosti si vieme upraviť rôzne nastavenia, ako sú napríklad priehľadnosť nastavovacieho okna, zobrazenie alebo vypnutie informácií o rádiu, úsporný režim pre vypnutie po dobu 2, 4 alebo 8 hodín. Prípadne môžeme úsporný režim úplne vypnúť, zapnúť alebo vypnúť notifikáciu pre sieťové pripojenie. Systém. V rámci tohto nastavenia môžeme reštartovať grafické užívateľské rozhranie. Môžeme reštartovať celý set-top-box, vrátiť sa cez továrenské nastavenia k pôvodným nastaveniam a nastaviť si citlivosť ovládača podľa vlastných preferencií. Ďalšou položkou v nastaveniach je sieť, kde môžeme vidieť svoje LAN nastavenia s IP adresou, MAC adresu set-top-boxu či vlastné Wi-Fi nastavenia. V rámci možnosti aktualizácie v nastaveniach si môžeme obnoviť zdroje alebo aktualizovať softvér. Zdroje, respektíve všetky dostupné dáta na set-top-boxoch sa automaticky obnovujú minimálne raz za 24 hodín. V prípade potreby si ich však vieme obnoviť aj sami, a to práve vďaka tejto funkcii. Za rovnakých podmienok si vieme aktualizovať aj samotný softvér na set-top-boxe. Poslednou možnosťou v rámci nastavení sú informácie o samotnej spoločnosti Antik Telekom, o nás. Dúfame, že vám toto inštruktážne video pomohlo lepšie sa zorientovať v nastavení jednotlivých položiek. Želáme vám už len príjemné a ničím nerušené sledovanie našej digitálnej televízie. Dovidenia.